G2A, link dole v popise, chod si kúpiť nejakú hru a uži si ju. Ak si ju neužiješ, tak to už je tvoj problém. Čaute ľudia, ahojte! Otázky sa pýtajte! Na mojom kanáli sú síce iba srandy, zábavy, tipy, absurdné videá, ale povedal som si, že raz by sme mohli byť serióznejší. Moju serióznejšiu stránku osobnosti môžete v podstate vidieť asi len na streamoch a sem tam na Instagrame. Na YouTube som viac zábavný človek, by som povedal, ale dnes prelomíme tú tretiu stenu a ukážem vám, že dokážem byť seriózny človek. Keďže máte možno veľa otázok na mňa a veľa z vás na streamy asi nechodí, čiže nemáte ako sa ma niečo opýtať, rozhodol som sa urobiť klasický youtuberské ESO v rukáve Q&A. Naposledy som robil Q&A asi keď som začínal YouTube v roku, kedy? 2018. Odvtedy sme vlastne mali možno nejaké otázky vo videách z Chile a podobné veci, ale nikdy to nebolo také, že si ja sadnem, porozprávam sa s mojim milovaným publikom, ktoré není ochotné chodiť na moje streamy, lebo inak by sa nemuseli pýtať otázky, lebo by všetko vedeli, lebo by som všetko zodpovedal na streame. Twitch, popise, príď na môj stream. Na Instagram som napísal, pýtajte sa otázky, ak budú fajn, urobím video, ak budú neurobím video. Predpokladám, že 90% otázok bude o YouTube a 10% o cvičení a nič iné tam vlastne nebude, pretože všetkých iba zaujíma, koľko zarábam, kedy bude nové video a aké mám maximálky na cvičenie. Hneď prvá otázka, ktorá je možno hlúpa, ale rád ju zodpoviem, pretože sa tak viaže k tomu viac ako iba jednoduchá odpoveď. Niekto sa pýta, čo som mal na raňajky. Málo kedy raňajkujem, pretože keď sa zobudím, tak mi nechutí proste jesť. A ak jem, tak si dám buď nejaký cottage cheese, alebo nejaký tvaroh s niečím, alebo si kupujem v Kauflande také proteínové ovsené kaše, a do toho si ešte väčšinou pridám vlastnú odmerku proteínu, pretože tam reálne toho proteínu až tak veľa není a je to v podstate len rýchle jedlo. Plánuješ sa živiť YouTubeom až do dôchodku? Nevadí ti, že nebudeš mať dôchodok? To je jedna k***a z toho titulu, že som živnostník, tým pádom si zarábam na dôchodok sám a dôchodok teda v podstate od štátu mať nebudem, ale sám od seba mať budem, pretože si sám na ten dôchodok zarábam. A živiť sa YouTubeom budem asi tak dlho, kým ma budete sledovať. To je asi jediná taká vec, kedy by som prestal točiť na YouTube, je, že by ma ľudia prestali pozerať a že by som už fakt mal absolútnu nechuť niečo točiť. A nemyslím si, že sa to v blízkej dobe stane, aspoň pár rokov ešte, ale zas na druhú stranu tiež neplánujem stráviť celý život na YouTube, pretože predsa len ten československý YouTube ide takým smerom, ktorý ja úplne nie som ochotný následovať a uvidíme. Bude niekedy video o tom, ako cvičíš a ešte aké supplementy berieš? Ja som toho názoru, že na jednu stranu áno, bolo by fajn možno urobiť nejaké video z môjho pohľadu, ako cvičím, aby som motivoval mladých ľudí sa hýbať, a aby som možno niekomu povedal, že ja to dokážem, aj vy to dokážete a motivoval všetkých okolo, ale na druhú stranu som v takom štádiu, že nie som ochotný ako keby niekomu hovoriť, ako to robiť, lebo sám nie som proste odborník do toho. A nechcem vyznieť ako človek, čo vie o všetkom všetko. Mám veci, ktoré som sa ja sám naučil, ktoré som si naštudoval cez YouTube, ktoré mi možno niekto poradil, ktoré som za, ja neviem, reálne cvičím možno už asi 4 roky, ale to je také, že som cvičil na cvičisku, ak si niektorí pamätáte, sme cvičili so Selassiem a nikdy som sa tomu nevenoval seriózne. Fakt, že to bolo možno, že mesiac som cvičil, 3 mesiace necvičil, týždeň som cvičil, hej, ale teraz posledný rok cvičím aktívne, odkedy sme sa vlastne presťahovali na dom, tak cvičím aktívne a fakt, že ešte aktívnejšie cvičím možno pol roka. Tí, ktorí ma sledujete na Instagrame, tak viete, že mám vlastnú posilku zariadenú vlastne v pivnici, dá sa povedať, teraz už je to v garáži na dome. Tým pádom nechodím do komerčných posiliek, ale cvičím si sám doma, sám so sebou a je to fajn a sám sa pomaly progresujem. A rozmýšľal som, že by som spravil nejaké video, ale skôr takou
umeleckou formou ako tým, že pozrite sa, cvičím, takto cvičím, pretože je to také, čo ja vím. Ale ak chcete, veľakrát cvičím na streame, robím IRL stream vlastne na Twitchi, kde je môj tréning, čiže ak chcete vidieť, ako cvičím, chcete mi prispovedať, že cvičím na... tak kľudne môj Twitch a môže sa stať, že práve zastihnete môj workout stream. Obľúbené jedlo z Voltu. Asi burrito od Burrito Fellas, keď som v štúdiu, tak si dám dobré extra guacamole po tréningu, taký proteínový bulking meal. Kodevžen, kúpte si na Volte niečo. 5 euro free. Ako často cvičíš? Ďalšia otázka o cvičení. Cvičil som v podstate, odkedy sme sa presťahovali, to bolo minulý rok v máji, som začal aktívne, keďže som si zariadil posilku, tak som cvičil trikrát do týždňa a cvičil som taký ten klasický bro split, že ja neviem, biceps, ramena a hruď, alebo teda biceps, triceps, hruď, ramena a nohy, chrbát, hej. Ale teraz, posledného pol roka, cvičím tak, že každý týždeň dvakrát celé telo. To znamená pondelok, utorok celé telo spolu a štvrtok, piatok celé telo spolu. Odporúčam nájsť si cvičebný plán, ktorý vám vyhovuje a ktorý vás dokáže aj pušnúť v tom cvičení, aby ste si povedali, že OK, toto ma baví, pretože dokážem naberať silu, svaly a cítim sa lepšie. Samozrejme, cvičenie je z veľkej časti o strave a tu ja až tak nedodržujem a preto si možno myslí niekto, že reálne necvičím alebo že som lenivý k***, že nijak nevyzerám. Ale pozrite sa. Toto je celkom dobrý progres od mojich tenkých rúk z pred 4 rokov. Co tvoří všechno tvé príjmy? Nemám žiadny merch, z Twitchu nezarábam a nič také inakšie vlastne nerobím. Čiže YouTube a Instagram. To je môj príjem. Poslúchaš drum and bass? Počúvam, keď cvičím, počúvam takú viac energetickú hudbu, čiže väčšinou to je nejaké DNB, alebo nejaký grime, nejaký drill, nejaký možno rock metal, System of a Down, klasiky, Biop, Toxicity, všetko toto musí byť. Poprípade nejaký taký oldschoolový posilkový rapový playlist na Spotify si nájdem. Ale skôr je to nejaké to DNB, pretože je to fakt energické a je to fajn pri tom cvičiť. Next tattoo, chyba tam jedno očko, nevadí, ale ďalšie tetovanie plánujem, už som asi rok, alebo možno aj rok asi, neviem či dva. Už strašne dlho som nemal žiadne tetovanie, pretože jednak Paula, ktorá ma tetuje, moja priateľka, tak mala teraz problémy s rukami, čiže netetovala až tak často a nemal som ja ani tak moc čas na to, že keď sa dohodneme, že ideme, tak neideme, lebo proste bohužel. Ale plánujem si na túto ruku dať niečo, tiež azijskú tematiku podobnú tomuto, čiže niečo také na túto ruku. Ako si sa dostal k YouTube? Čo plánuješ ďalej na YouTube a životný cieľ reálny? Ako som sa dostal k YouTube? Dostal som sa tak, že som YouTube vždycky sledoval a už odmala ma bavilo robiť si srandu z iných ľudí a urážať každého a to som v podstate začal robiť na YouTube a tým pádom nejak to ľudí zaujalo, začali ma sledovať. Mal som slavného brata, ktorého vytvoril Gogo a mal som to šťastie, že proste som jeden z mála, ktorí to mohli robiť. V podstate ako prácu ešte v roku kedy 2017 18 som začal full timeovo. Musím poďakovať samozrejme Selassiemu, pretože on to mal rozbehnuté, vďaka nemu bolo štúdio, ale zase na druhú stranu si myslím, že je to také vzájomné, pretože najlepšia ako keby tá éra 2018-2019 YouTubeová, moja a Selassieho, to bol taký náš zenit, to bol proste náš apex, vtedy sme boli na vrchole. Vtedy sme boli úplne, že 300 tisíc views len tak, vieš. A to už sa ťažko prekonáva, lebo každý má vo svojej kariére taký ten moment, kedy je, že OK, toto je fakt pecka a potom to tak troška ide nižšie, nižšie, nižšie a potom zase možno príde niečo také, čo ťa úplne, že vystrelí zas. Boh vie, to už je vo hviezdach. Čo plánujem ďalej? Reálne ja som človek, ktorý nenadplánuje, lebo vždy, keď niečo plánujem, tak sa to skurí. Čiže nemám žiadne plány, chcem tento rok robiť ten chili content, ktorý robím, ten ma baví, popri tom nejaké ďalšie videá. Samozrejme venujem sa viacej aj teraz streamovaniu, pretože úprimne ma Twitch ako taký, alebo stream ako taký baví o čosi viacej ako YouTube, len to streamovanie není až tak populárne na Československu v
takom veľkom množstve ako YouTube, by som povedal, aby sa z toho dalo zarábať tak ľahko. A môj životný cieľ je, momentálne jediný životný cieľ je vlastniť nehnuteľnosť nejakú. To je asi môj jediný životný cieľ momentálne. Nehnuteľnosť, presťahovať sa a možno začať sa venovať nejakým ďalším veciam, aby som mohol presedlať z YouTube na niečo iné. Kto vie, uvidíme. Kolik máš personal best na všech cvikách, ktoré deláš? Také tie klasické compoundové, alebo ako to mám nazvať, cviky, ako je bench, deadlift a drep, tak bench mám momentálne 90, chcel by som sa dostať na 100, deadlift mám 110 a drep mám okolo 120-130 približne. Jaké bylo vyrústaní s tvým bratrem? Šikanoval te? Ono sa to možno teraz nezdá, pretože máme pomerne dobrý vzťah a na videách to je, myslím si, že vidno, že máme takú bratskú synergiu, ale keď sme boli malí, tak to tak vôbec nebolo. Reálne, ako keby Selassie mal taký ten klasický komplex prvorodeného dieťaťa, že mal pocit tým, že bol, v podstate, on mal 5 rokov, keď ja som sa narodil, čiže on to ešte tak nevnímal a bol voči mne taký, že debilný Evžen má viacej pozornosti a neuvedomoval si, že ja som proste bol čerstvo narodený človek a ktorý potrebuje 10 krát viac pozornosti, ak niekto, kto už 5 rokov sa trápi na tomto svete. Čiže tam to nejak tak začalo a mali sme aj svetlé chvíle, ale nemyslím si, že sme boli na tom nejak extrémne dobre bratsky, až kým vlastne nezačal Selassie robiť YouTube a kým sme nezačali nejak tak, že hrávať spolu hry. Čiže možno tých mojich 13-14 rokov, možno od tých mojich 13-14 rokov sme sa začali tak nejak viacej baviť. Dovtedy to bolo také, že samozrejme stále sme bratia, ale dosť veľa mi robil Selassie zle a bol taký voči mne, no, taký odmeraný. A máme tu otázku, ktorá pobúri československé publikum. Je dobré, ak si homosexuálny pár adoptuje dieťa? Ja v tom nevidím problém, absolútne žiadny, pretože veľakrát homosexuálny pár dokáže vychovať dieťa oveľa lepšie, s oveľa väčšou láskou ako nejaký nadrbaný slovenský robotník, ktorý bije svoju ženu a chodí každý deň do krčmy. Čiže ja som za a myslím si, že sme všetci ľudia a ľudské práva sú prednejšie tým ako keby menšinovým, alebo ako to nazvať. Čiže prečo nie? Ja si myslím, že áno. To, že má niekto názor, že keď dvaja homosexuáli vychovávajú dieťa, bude z neho homosexuál, je absolútna pretože tak to proste nefunguje. Bohužiaľ, už by sa tento štát mohol niekam posunúť a bude to ešte asi trvať, ale verím, že práve vy ste generácia, ktorá dokáže svojím rozmýšľaním posunúť tento štát a národ. Čiže ďakujem vám, že väčšina z vás, alebo veľké percento z vás rozmýšľa vlastnou hlavou a nerozmýšľate tak, ako vás naučili a ako vám kažú rodičia. Ďakujem vám. Nejaká výprava za chili jedlom do zahraničia niekedy? Ja úprimne moc necestujem kvôli tomu, že jednak sa snažím šetriť. Keď už si chcete užiť nejaké takéto cestovanie, tak tam proste miniete dosť veľký obnos peňazí, keď tam nechcete byť na konzervách. A mohol by to byť zaujímavý koncept, ísť niekam do nejakého Tajska alebo do nejakého Mexika a vyskúšať tam nejaké fakt zaujímavé chili veci. Ale ak tu je nejaká firma, alebo poprípade nejaká televízia, ktorá by bola ochotná preplatiť všetky expenses a poslať mňa a Selassieho niekam do zahraničia ochutnať takéto chili veci, kľudne, nebránil by som sa tomu, ale na vlastné náklady to robiť nebudem, pretože sa momentálne snažím šetriť, lebo mám iné plány v živote, ako míňať na dovolenky a podobné výstrelky. To je asi všetko na dnešné Q&A. Už tam nepribudli žiadne ďalšie zaujímavé otázky, čiže to ukončím. Verím, že ste sa možno dozvedeli niečo nové, dozvedeli ste sa niečo, čo vás zaujímalo a možno takéto niečo budem robiť častejšie. Ak by vás to bavilo, určite napíšte do komentu Evžen zaujímavé, alebo môžete napísať, že Evžen už nevieš, čo máš točiť, alebo môžete napísať nejaký ďalší komentár, ktorý ja si aj tak neprečítam, pretože reálne komentáre na YouTube v dnešnej dobe už nikto nečíta. Ďakujem, že ste sledovali, choďte na volt.evžen, 5 euro free na vašu objednávku, kúpte si nejaké jedlo, choďte na G2, link dole v popise, kúpte si hry a prídite na môj Twitch,